Zdravím vás, dneska si ukážeme 5 najlepších aplikácií pre váš Android. Aplikácia číslo 1 sa volá Droid Stats. Táto aplikácia je zadarmo a umožňuje vám zobraziť, koľko minút ste prevolali, koľko SMS ste poslali alebo koľko dát ste použili. Takže ako môžete vidieť, je to vo veľmi jednoduchých grafoch. Tu vám v tej prvej časti ukáže, koľko minút vám ostáva. Tuto, koľko minút ste si zvolili, koľko môžete volať. A na spodku, koľko dní vám zostáva do vyčerpania vlastne paušálu. Ďalšia aplikácia má názov AppTool. Táto aplikácia vám umožňuje zobraziť informácie o aplikácii, odoslať aplikáciu, alebo odinštalovať, preinštalovať, spustiť a zobraziť v Google Play Store. Takže platí to pre všetky aplikácie, ktoré ste si stiahli. Ako som spomínal, máte tu možnosti informácie o aplikácii, poslať aplikáciu, spustiť, preinštalovať, odinštalovať alebo zobraziť v Google Play Store. Aplikácia číslo 3 sa volá Widget Locker. Táto aplikácia vám umožní vytvoriť si vlastnú zamknutú plochu a dávať naň svoje vlastné widgety, ktoré chcete. Ja mám Samsung Galaxy S2 a mne to nejde. Vlastne tu som vám ukázal, že si môžete widgety posúvať, aj keď neviem, či to teraz pôjde. Napríklad chcem ho mať tam na hodinách, tak si ho dám na hodiny. Taktiež môžete meniť tie odomýkače. Že napríklad chcem to mať jak na iPhone, tak si dám, že done. A mám to tam aj jak na iPhone. Takže ako to zapnúť, len ťuknete na toto tu malé, biele, tuto, také hodinky alebo čo to je, a len zafajknete Widget Locker Enabled. Vlastne prejdením na zamknutú plochu môžete vidieť, že všetko funguje. Aplikácia číslo 4 sa nazýva ZDLock. Táto aplikácia vám umožní zamknúť si vaše ľubovoľné či stiahnuté alebo už systémom nainštalované aplikácie. Otvoríte a máte dve možnosti hesla. Číselný, štvormiestny alebo v tvare znaku. Takže napríklad, keď si chcem zamknúť, čo ja viem, kontakty, tak len ťuknem na ten malý zámoček. Tu v sekcii zamknuté môžete vidieť, koľko aplikácií mám zamknutých. Aby ste mi verili, že to naozaj funguje, tak kvôli vám si otvorím napríklad hodiny. A jak sa aplikácia spúšťa, tak vám vybehne krásne takáto plocha. A pokedy dáte správny kód, môžete skúšať, koľko chcete. Takže až keď zadáte správny kód, sa vám aplikácia otvorí. A posledná aplikácia na dnešnom zozname sa volá Night Mode. Táto aplikácia vám umožní znížiť jas vašej obrazovky až pod možný jas, ktorý vám váš systém Android umožňuje. Takže otvorením aplikácie vám vybehne len toto a máte možnosť len znižovať jas. Nič viac to není. Podľa mňa to je veľmi dobré, pretože keď to mám na najnižšom jase v tme, tak aj tak toto svieti a vlastne keď si toto zapnem, môžete vidieť, že to je dosť tmavé a môžete ísť ešte nižšie, ešte. Vlastne obrazovka je stále zapnutá, len už je to tak nízko, že moja kamera to nevidí a nevie ani zaostriť dokonca, takže až to navrátime naspäť, dáme stop, tak môžete vidieť, že to všetko funguje, jak má. Ďakujem za pozornosť, lajkujte, šerujte, odoberajte, komentujte a vidíme sa pri ďalšom videu. Sebas.